Čauko, dneska si ukážeme tento bike, to je 750W mid-drive motor, k tomu 52V batéria a ukážeme si, ako vlastne sa s ním jazdí v rôznych terénoch, či v meste, či na dedine, či hore kopcom, či dole kopcom, aké máme rýchlosti a vlastne, jak to je. Čiže hej, poďme na to. Rovno vám poviem, tento bike dokáže prakticky prejsť každý kopec. Oproti hub motorom je to mid-drive, čiže je v strede bicykla a tým pádom stále si môžete prehádzovať. Neviem, na mojom bicykli až do 8. A keď si dám to najvyššie koleso, akože môžem ísť aj takýmto kopcom a mi to vyťahne, hej. U mňa vzadu posledné myslím, že má 42 zubov, tak ako predne tiež má 42. Keď chcete ísť do tých kopcov teda, keď alebo bývate niekde, kde je veľa kopcov, alebo na jedine tak určite keď si budete dávať na bike, tak si možno vymente aj kazetu, aby ste mali nejakú, ktorá má veľký počet zubov. Takže v skratke, akože výkon toho motora záleží od toho, aký máte bicykel, či máte akože tú kazetu, alebo nemáte kazetu, alebo akú ju máte vôbec. Ale motor samotný zvládne prakticky všetko. Keď si vzadu dám kolesko, ktoré má málo zubov, tak pôjdem zase veľmi rýchlo, ale iba po rovinke, alebo prípadne dole kopcom, lebo nebudem mať taký veľký odraz, aby mi to vyťahlo celú tú váhu toho bicykla hore kopcom. Ale zase keď si dám veľké kolečko vzadu, tak mi vyťahne prakticky akýkoľvek kopec. Čiže aby som iba nerozprával, aby som to názorne ukázal, tak neviem, tento kopec, neviem, možno 20-30 stupňové stúpanie. Cca a pôjdem to hore na strednom kolečku, nie na tom najväčšom a nie na tom najmenšom, a cca v strede, čiže uvidíme, jak to pôjde. Teraz dávam čisto iba motor, ja nešľapem vôbec. Ideme, že 12 km za hodinu, ale motor mám nastavený iba na polovičný výkon a úplne v poriadku, ideme hore. Má trošku problém teraz, ale aj tak mi neposkakuje reťaz, akurát som iba trochu spomalil. Dáme plný výkon motora. V poriadku sme vyšli. 15 km za hodinu a to už je rovinka. Čiže, ako ste videli, tak aj na tom strednom kolesku je to viac ako schopný bicykel. Teraz skôr ten motor. A takisto, keď si budete robiť tento e-bike konverziu, tak odporúčam si kúpiť nejaké lepšie brzdy. Ja som si vymienial zadnú brzdu za väčšiu a celkovo lepšiu. Ten samotný kotúč, ale aj tú brzdu som si vymenil. Mňa ako zaujíma, že aký ja mám ten bike, ten setup, tak vpravo hore v karte alebo v popise videa takisto budete mať odkaz na video. Ale naozaj akože samotný výkon vášho motora, alebo vlastne ako ho budete používať, záleží z veľkej časti na vašom bicykli. Keď máte horský bicykel, tak akože vám sa pôjde úžasne, lebo máte všetko, hej. Neviem, môj je odpožený iba vpredu, čiže niekedy to fakt je cítiť. Ale tak mne to stačí, lebo ja na tom bicykli iba rozvážam jedlo a točím tieto videá, čiže... Dobre, teraz pôjdem na hlavnú cestu, tu na tento cyklistiak. Neviem, ako ma bude počuť, ale stále mám ten stredný prevod vzadu, ale idem na plný výkon motora. Takže ideme takou 34-35 km za hodinu, ale takisto pedalujem. Keď prestanem, no tak pomaly nič sa nezmení. Naozaj tu stačí pedalovať, iba aby ste pedalovali, hej. Ale akože idem rovnako rýchlo ako autá, hej, čiže myslím, že to je fajn. O, tu niekto vystupuje predo mnou. Dobre. Prejdem hore na chodník. Naozaj akože ten motor, on sa vám prispôsobí podľa toho, aký máte bicykel, že či chcete ísť rýchlo alebo ako. Čiže hej, neviem, akože ten bicykel, teda ten motor skôr, hlavne to záleží od toho, že aký máte bicykel. Čo robí najväčší rozdiel, tak je hlavne tá kazeta, že aký je rozdiel medzi týmto kolečkom vpredu a s kazetou vzadu. To je hlavná výhoda týchto motorov, čo sú v strede bicykla, ako tých, čo sú priamo v zadnom kolese. Pretože tých, čo sú v zadnom kolese, tam máte proste, že buď plyn alebo brzda, hej. Ale na týchto, čo sú stredové, tak môžete si nastaviť vlastne, že či chcete väčší odraz alebo väčšiu rýchlosť.
A zase, čím pôjdete na väčšie koliesko, tým máte väčší odraz a čím pôjdete na nižšie koliesko, máte vyššiu rýchlosť. A zase, keď to chcete brať niekde do terénu, akože mimo mesta, tak určite vám treba lepšie vidly ako mám ja, lebo to sú také smiešné, len že by boli. A takisto zadné odpúšťanie by bolo fajn, ale nemyslím si, že to je úplne potrebná vec. A to zase záleží podľa toho, že na čo chcete ten bicykel používať, hej. Keď to chcete do mesta, tak myslím, že ten ako mám ja je úplne v poriadku. Ale rovno vám poviem, že nekupujte si bicykel, ktorý vôbec nemá odpruženie, fakt, že ktorý je iba celý pevný, aj keď to chcete do mesta, lebo neverím, že na Slovensku je nejaké mesto, kde bude komfortne sa na tom jazdiť. Čiže aspoň niečo, nech to má aspoň trochu odpruženia. Toto by som povedal, že je taký ten slovenský e-bike do mesta a nie ako tie, čo sú pevné celé. Ale zase nie je to ani nejaký horský, hej. Takže zvládnem nejakú cestu po blate, po hline, ale no, nie je to úplne ideál. Prišiel som do takého ťažšieho trochu terénu, čiže uvidíme, že ako to bude tu. Ale naozaj tento motor nemá problém s hociakým terénom. Záleží, akú rýchlosť si dáte a aké máte prevody, tú kazetu vzadu, ako som predtým hovoril. Chápeš, akože nie je to problém. Teraz úplne pohodičke idem 30-kou, nemusím ani pedalovať. Naozaj akože záleží, aký máte bicykel, podľa toho budete mať aj výkon toho motora. Jednoducho podľa kazety a podľa bicykla samotného. Takže keď chcete si kúpiť e-bike alebo prerobiť svoj, tento je prerobený, hej, toto je obyčajne iný bicykel, to je obyčajný bicykel, ktorý som prerobil na e-bike a naozaj tam záleží proste od toho, že či je ten bicykel na to robený, čo s ním chcete robiť, alebo nie. Čiže keď máte nejaký mestský bicykel, tak asi sa s ním bude blúvo chodiť do lesa niekde, neviem, na nejaké traily alebo dačo. Ale keď už máte bike, ktorý je na traily a dáte do neho motor, tak on stále bude na to vhodný. A zase naopak, akože naozaj tie motory, sa dajú všeobecne použiť. Vy už si iba prispôsobíte ten bicykel a to bude fungovať správne. Takisto motor, akože menej ako 500 W by som nešiel. 500 W je fakt taký ten minimum, čo by som ja si osobne kúpil. Ja mám 750 a naozaj akože všetko o tomto bicykli mám na tom samostatné video. Môžete si ho pozrieť, buď bude v karte hore, alebo v popise videa. Naozaj akože tieto motory všetko zvládnu, nemajú s ničím problém. Fakt tam iba záleží od toho, že ako máte konfiguráciu toho vašeho bicykla a naozaj nie je tam problém, čiže kľudne môžete si ho objednať. V popise videa takisto mám nejaké linky na kvalitné tie motory. Všetko je to AliExpress, lebo tam je to najlacnejšie, ale sú tam overení predajcovia. Takže naozaj, keď nechcete sa dať skemnúť, ale chcete mať proste to kvalitné, tak kúpte si to z tých linkov, čo sú v popise. No tak to bude asi všetko pre toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber a dúfam, že sa vidím pri ďalšom videu. Čauko.